Aj napriek tomu, že nanovedy predstavujú v súčasnosti veľký boom vo svete a musím povedať, že nielen nanovedy, ale aj nanotechnológie, tak táto oblasť má aj svoje historické pozadie. V histórii sa hovorí, že v 4. storočí rímski sklári boli schopní pripraviť špeciálne typy skla, ktoré spočívali v tom, že do skla klasického sa pridávali nanočastice zlata, striebra a iných kovov. A oni vedeli zvládnuť ten proces tak, že urobili vždy sklo rôznych farieb. Traduje sa v histórii, že existuje tzv. Likurgov pohár. Niekoľko týchto pohárov je v Britskom múzeu a sú typické tým, že keď ho osvetlíte zvonku, má zelenú farbu, a keď ho osvetlíte zvnútra, tak má červenú farbu. A zmena tej farby práve súvisí s nanočasticami kovu, ktoré sú v tom skle. Nevie sa presne, ako to pripravili. Tie nanočastice sú veľkosti 70 nanometrov, ale tieto častice práve spôsobujú zmeny farby. Tak to je jedna taká aplikácia. Druhá je Faraday sa v rokoch 1850 pokúšal vysvetliť, prečo vitráže v kostoloch urobené z toho istého materiálu sú raz červené alebo modré. A zistil, že je to preto, že do toho materiálu sa pridávali nanočastice zlata. No a tretí, ktorý každý nanovedec rád spomína, to je Richard Feynman. A on prvý na svete povedal, že bude možné encyklopédiu Britanniku umiestiť na plochu, ktorá je na špičke ihly. It's about 20,000 times reduced. Možno na približenie toho pojmu nanomateriály, aby si to ľudia vedeli predstaviť, bežne sa vlastne s takýmito materiálmi vieme stretnúť aj v každodennom živote. Či sú to elektronické zariadenia, počnú s mobilmi, počítačmi, rôzne povrchy, sklenené obrazovky, oteruzorné obrazovky. Každodenná potreba je vlastne kozmetické, rôzne kozmetické prípravky. Krém na opaľovanie napríklad obsahuje nanočastice, ktoré umožňujú vlastne lepšie vstrebávanie toho krému. Oblasť nanomateriálov vieme rozšíriť na použitie v biomedicínskych aplikáciách, keď sa cieľene zameriava liečivo vlastne pomocou týchto nanomateriálov na konkrétnu oblasť ľudského organizmu. To znamená špeciálne len tam, kde to liečivo má pôsobiť. Slovensko je veľmi malá krajina, preto určite z tej nanotechnológie a z tých nanovied sa môže orientovať len na nejaký úzky segment, ale vďaka Bohu sme tu mali predchodcov, ktorí sa venovali takým oblastiam materiálového výskumu, ktorý celkom prirodzene má svoje vyústenie aj v oblasti nanovied a nanotechnológií. A teda na moje potešenie to nie sú len niektoré ústavy v Bratislave, ale aj inde, teda predovšetkým v Ústavu Slovenskej akadémie vied v Košiciach, kde sa ľudia dlhodobo venujú takým veciam, ako je keramika alebo niektoré materiály s význačnými magnetickými a elektrickými vlastnosťami. Takže v tejto oblasti sa takisto venujeme výskumu nanotechnológií a nanovede. Ústav materiálového výskumu Slovenskej akadémie vied sa venuje výskumu materiálov, jednak jeho vlastnosti, zloženiu, aplikáciám pri priemyselnom využití. V skupine profesora Dusu sa vlastne venuje keramickým materiálom a špeciálne nanomateriálom. Výskum materiálov vlastne môžeme rozdeliť do troch oblastí podľa typu materiálov, ktorými sa jednotlivé oblasti zaoberajú. Sú to oceľové konštrukčné ocele, materiály na báze práškovej metalurgie a tretia oblasť je výskum keramických materiálov. Nanokomunita na Slovensku je veľmi živá. Tu sme na východe a musím povedať, že spolupráca troch ústavov experimentálnej fyziky materiálového výskumu a ústavu geotechniky, skadiaľ pochádzam, SAF, je živá. Máme niekoľko projektov, centr, tier a tak ďalej. Ale neobmedzujeme sa len na túto, by som povedal, regionálnu spoluprácu. Máme spoluprácu s pracoviskami v Bratislave, konkrétne Ústav fyziky, Ústav experimentálnej onkológie, kde v podstate veci, ktoré nevieme urobiť tu, robíme tam. Ale tým to nekončí. Tá spolupráca ide ďalej.
Ja som spomínal onkologický výskum, máme spoluprácu s Amerikou. Existuje Dana-Farber Cancer Institute a existuje spolupráca v rámci spoločného projektu s Tajvanom, kde Tajvan má tiež Akadémiu vied a spolupracujeme s nimi. My sme tí, čo sa zaoberáme získavaním a spracovaním nerastných surovín. Čiže je to banická problematika, je to najstaršia vedná disciplína na Slovensku. Čiže my sme schopní mechanickým mletím dostať sa do týchto rozmerov, vysledovať vzniknuté vlastnosti tých nových materiálov a posunúť ich ďalej na využitie alebo nejaké aplikácie pre priemyslu alebo následným výskumným ústavom. Ten pojem nano vyvoláva taký zvláštny pocit v ľuďoch. Na priblíženie, ak si predstavíte ľudský vlas, rozmerovo má veľkosť asi niekoľko mikrónov. Ak tento ľudský vlas ešte tisíckrát zmenšíme, dostávame sa do oblasti, kde sa stretávame vlastne rozmerovo s objektami na úrovni nanomateriálov. Môj vedný odbor je mechanochémia. Mechanochémia to je veda o príprave alebo realizácii chemických reakcií účinkom mechanickej energie. Mechanochémia ako taká má staré korene. Je založená na mleti a 5% energie vo svete sa vynaklada na mletie. No a na to, aby sme ten účinok realizovali, tak potrebujeme ruky. A naše ruky, to je tento mlyn. To je mechanochemický mlyn. Má veľmi široké použitie. Pripravujú sa napríklad nanoprášky do púdrov. Pretože keď sa pani a dievčiny chcú krášliť, tak sa púdrujú. A ten púder musí byť strašne jemný. A to práve dokáže to naše mletie. Zaoberáme sa od subjadrovej fyziky. To znamená, že prakticky rozmermi menšími, ako má rozmer protónu. Cez dajme tomu nanoštruktúry, o ktorých dnes bude hlavne ako reč, cez väčšie objekty, ako sú, dajme tomu, bunky v oblasti biofyziky, až po veľmi veľké objekty, respektíve kozmickú fyziku, kde kolegovia sa zaoberajú kozmickým žiarením, kozmickým počasím a napríklad kozmickými časticami, ktoré majú najväčšiu energiu, o mnoho viac presahujúcu energiu, ktoré sa dostajú na urychľovači v CERNE. Nachádzame sa na Ústave fyzikálnych vied Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, v spoločnom laboratóriu, ktoré máme vybudované so Slovenskou akadémiou vied. Za mnou je transmisný elektronový mikroskop, ktorý svojimi parametrami je zatiaľ jedinečný na Slovensku. No, takýto mikroskop je už dnes neodmysliteľnou súčasťou materiálového výskumu a vôbec výskumu tuhých látok, pretože rozhodujúce procesy, ktoré sa odohrávajú v tuhých látkach, už potrebujeme častokrát sledovať na atomárnej úrovni. Snahou materiálového inžinierstva je zlepšiť vlastnosti už existujúcich materiálov. Konkrétne v našom prípade sa snažíme zlepšiť vlastnosti keramických materiálov. Pre keramické materiály je typické, že sú krehké, teda hlavnou úlohou je zvýšiť ich lomovú húževnatosť, aby mohli byť použité v čo najširších aplikáciách. Momentálne pozorujeme materiál, do ktorého boli pridané nanočastice karbidu kremíka. Pridaním týchto nanočastíc sa zlepšili hlavne jeho vysokoteplotné vlastnosti a takisto sa zvýšila otieruvzdornosť, takže môžu byť tieto materiály použité ako ložiska alebo napríklad drezné doštičky. S takýmto keramickým materiálom sa divák môže napríklad stretnúť už aj doma v kuchyni, ak si kúpi keramické nože. Všetci vieme, že tieto keramické nože sú veľmi tvrdé, ich nevýhodou je, že sú krehké.
Preto sa snažíme znižiť túto krehkosť a jedným spôsobom je aj zavádzaním rôznych druhov nanočastíc alebo nanovlákien do štruktúry tejto keramiky. Tá pridaná hodnota nanotechnológií, že síce sa vedelo aj v histórii, že nanočastice existujú, ale vytvárať z nich nové objekty, to práve umožnila špeciálna technika, AFM sa volá, atomová silová spektroskopia, ktorá je schopná prenášať práve atómy špeciálnym usporiadaním a teda vytvárať nové nanoobjekty. Každý z nás jazdí na aute. No a predstavte si, spotreba benzínu teraz je strašne drahý, je to zhruba 1,50, 1,60 za liter. Zhruba 30% miniete len na to, aby ste prekonávali odpor. Nanomateriály, ktoré vieme použiť v rotujúcich alebo klzajúcich sa súčiastkách, nám budú s vysokou tvrdosťou, nám budú znižovať odpor, tým dostaneme výrazné zníženie úspory energie a to sa prejaví na našich peňaženkách. Každý z nás vie, že všetky materiály sú zložené z atomov, ktoré sú uspojené do nejakých pravidelných mriežok, ale bohužiaľ tie mriežky nie sú úplne pravidelné. Vždycky sa tam nájde nejaký ten defekt. Ak by sme ale urobili ten materiál alebo tú časť tej mriežky takú maličku, že ten defekt sa tam nezmestí, no tak proste výrazne potlačíme možnosti na akúkoľvek deformáciu. A presne toto je možné urobiť v materiálu. Keď hovoríme o tenkých vrstvách, v danom prípade hovoríme o skutočne veľmi tenkých vrstvách, čiže vrstvička na tejto podložke je výrazne, výrazne tenšia ako môj vlas. Jedna z možností, ako merať tvrdosť týchto veľmi tenkých vrstiev, je tento prístroj, ktorý máme tu. Navolá sa nanoindentor. Môžeme merať nielen tvrdosť, ale môžeme merať aj elastické vlastnosti tohoto materiálu v danom bode. Na tomto grafe vidíme závislosť sily a prieniku do hĺbky. Z tejto krivky môžeme potom vypočítať tvrdosť a zároveň Youngov modul pružnosti. Mikroskop atomových síl, alebo AFM, je zariadenie, ktoré nám umožňuje vidieť skutočne neviditeľné. Tu máme vzorku. Tu v tejto hlave sa nachádza piezokryštál, ktorý má na konci ramienko s ostrým hrotom a toto skenuje povrch vzorky. Na tomto obrázku vidíme, ako je, kde je umiestnené to ramienko, ako chodí ponad povrch vzorky a hrot, ktorý sa nachádza pod ramienkom, ten už nevidíme. Predstavme si, že máme ramienko, ktoré behá po povrchu. Tento mikroskop nám umožňuje až atomárne rozlíšenie. No, tieto vlnky, ktoré sa tu zobrazujú, nám ukazujú pozície jednotlivých atómov. Tým, že vidíme z jednej strany neviditeľné, z druhej strany tým, že vieme pomerať nemerateľné, môžeme optimalizovať vlastnosti a mikroštruktúru nanomateriálov tak, aby sme dosiahli požadované vlastnosti. Vďaka tomu potom vieme výrazne redukovať spotrebu energie, dajme tomu pre automobilový priemysel. Aparatúra, pri ktorej stojím, je to nízkoteplotný rastrovací tunelový mikroskop, ktorý sme vyvinuli v spolupráci s kolegami z Autonómnej univerzity v Madride. A takéto aparatúry, vlastne takýto rastrovací tunelový mikroskop, pracujúci v teplotnej oblasti od 300 mK, čo je teplota veľmi nízka, v blízkosti absolútnej nuly, v Európe môžeme nájsť možno v 5-6 laboratóriách, takže je to taký stredoeurópsky unikát. V tomto laboratóriu sa zaoberáme štúdiom supravodivých materiálov. Sú to materiály, ktoré po ochladení na dostatočne nízku teplotu dokážu viesť bezstratov elektrický prúd. To znamená, že vykazujú nulový elektrický odpor. Pomocou tejto metódy môžeme s vysokou citlivosťou študovať povrchy rôznych materiálov. Keď sa pozrieme na tento obrázok, tu môžeme vidieť povrch jedného supravodiča s nelineáritami na úrovni niekoľko angstrémov. Vidíte, máme veľmi pekný atomárne hladký povrch. Našim cieľom nie je študovať povrch tých materiálov. Našim cieľom nie je študovať atómy týchto materiálov. My chceme študovať fyzikálne vlastnosti tých materiálov
s atomárnym rozlíšením. Súpravodiče vedú bezstratový elektrický pulz s nulovým elektrickým odporom. A keď si uvedomujeme napríklad, že pri prenose elektrickej energie v tých vysokonapäťových vedeniach sú takmer 20% straty, tak keby sme používali tam súpravodivé káble, tak tie straty by sme mohli ušetriť. Takisto ďalšou významnou aplikáciou súpravodičov sú magnety, súpravodivé magnety. A také silné magnety napríklad sa používajú v lekárskej diagnostike. Veľmi známa aplikácia je napríklad v lekárskych tomografoch. Ďalšia významná aplikácia môže byť pri výrobe superrýchlych počítačov. Na báze súpravodivých mikrosúčiastok môžu byť vytvorené tzv. Qubity, ktoré budú pravdepodobne základnou jednotkou kvantových počítačov v budúcnosti. Takže súpravodivosť má obrovský aplikačný potenciál. Zatiaľ problémom súpravodivosti a samotných súpravodičov je to, že väčšina aplikovateľných materiálov, kovových materiálov, vykazuje súpravodivosť pri extrémne nízkych teplotách. Tie materiály sú veľmi drahé a ich príprava je veľmi náročná. Snažíme sa stále dosiahnuť tú teplotu čím vyššiu, aby sme dokázali ochladiť to nejakými lacnejšími prostriedkami, pretože prvé súpravodiče sa chladili héliom, ktoré je veľmi drahé. A tieto vysokoteplotné súpravodiče, ktoré sú založené na báze trebárs itria, bária a oxidov medí, už dokážeme dostať do súpravodivého stavu v kvapalnom dusíku, teda pri tých 77 kelvinov. A keď sa tento súpravodič ochladí, zistíme to tak, že vlastne on ako keby sa zviazal nejakou neviditeľnou silou s tou dráhou. Hej, čiže ja už ho neviem teraz zdvihnúť z tej dráhy a keď tie podložky spod neho vyberiem, tak zrazu zistíme, že ten vláčik levituje nad tou magnetickou dráhou. Tento jav sa v praxi využíva aj reálne. Takáto dráha existuje a v podstate tieto vlaky dosahujú rýchlosť 580 km za hodinu. Hej, má to výhodu tú, že sa pohybujú vlastne bez trenia a sú urýchľované magnetickým poľom a brzdené magnetickým poľom. V laboratóriu materiálovej fyziky sa zaoberáme výskumom progresívnych materiálov. Teraz sú to hlavne materiály na báze vysokoteplotných súpravodičov. Tieto súpravodiče vysokoteplotné majú tú výhodu, že je lacnejšie ich chladenie, teda praktická aplikácia je prístupnejšia. Oni sa používajú hlavne v podobe káblov na transport elektrickej energie bez strát, ale tiež sa môžu používať v podobe tzv. Masívnych monokryštalických súpravodičov a to je materiál, ktorým sa my zaoberáme. Tento materiál má tú vlastnosť, že sa dá použiť ako súpravodivý permanentný magnet a zachytí veľmi vysoké magnetické pole, ďaleko väčšie ako klasické permanentné magnety. A na báze takéhoto materiálu sa dajú potom robiť rôzne aplikácie, ako napríklad konštruovať elektrické stroje, generátory s vysokým výkonom a s vysokou účinnosťou. Tiež sa dajú používať také vysoké magnetické polia prenosné na transport liečiv v medicíne, ale tiež napríklad na čistenie odpadových vôd. Ďalšou možnosťou, ako tieto materiály aplikovať, je, že využijeme unikátnu vlastnosť týchto masívnych súpravodičov, a to je stabilná levitácia v nehomogénnom magnetickom poli, alebo pohyb bez strát v homogénnom magnetickom poli, pohyb bez trenia. Potom môžeme konštruovať napríklad magnetické vlaky. To je známa aplikácia, ktorá sa teraz spúšťa, vyvíja. Tieto vlaky môžu dosahovať rýchlosti ďaleko vyššie ako to, čo sa teraz realizuje, pretože sa pohybujú bez trenia. Okrem toho sa takéto materiálu alebo tento efekt dá využiť pri konštrukcii rezervoárov alebo akumulátorov elektrickej energie na báze zotrvačníkov, ktoré sa tiež bez trenia točia a tam môže byť uschovaná energia.
Môžu sa tiež používať na konštrukciu ložísk bez trenia a podobne. Naším cieľom finálnym je zlepšiť vlastnosti týchto materiálov a priblížiť ich aplikáciu cez nanoštruktúrovanie. Sú dve také oblasti. Jedna je oblasť materiálového výskumu, lebo napríklad je potrebné pripraviť zliatiny niektorých kovov a tie sa nezlievajú, keď sa používa klasický tepelný spôsob, ale je možné ich urobiť zliatinu, to je tzv. Legovanie, pomocou mletia. To je jedna aplikácia v materiálovom výskume. A ja mám taký názor, že tá druhá aplikácia je práve akože v zdravotníctve na príprave liekov, na prípravu liekov a v tomto prípade na prípravu liekov pre liečbu nádorov. Povedzme, keď sa chce liečiť lokálne v tele nejaká choroba, treba z onkologického charakteru, tak liečivo je potrebné dopraviť práve na toto miesto, aby nezasiahlo celý organizmus. A keď máme prenosný, môžeme ho držať v ruke, hej, magnet, ktorý má vysoké parametre, tak vieme toto liečivo priviesť práve trebárs na takéto miesto. To je jedna z aplikácií, ktorá už beží v prípade týchto materiálov. Praktických aplikácií nanotechnológie je nekonečne veľa, od úplne science fiction aplikácií, keď nanosúčiastky alebo zariadenie môžu fungovať ako roboty v ľudskom tele a prenikať do našich súčastí a opravovať ich až po nejaké aplikácie, ktoré sú už dneska v bežnej praxi, že dneska sa nachádzajú nanočastice v niektorých náterových látkach alebo nejakých chemikáliách, ktoré pomáhajú lepšie zmáčaniu skla a tak ďalej a tak ďalej. Keď je človek alebo tým dobrý, už tie rozdelenie sú až tak matateľné, ako sme mali predtým. A keď to ide dobre a keď nebudeme mať problém s mladými ľuďmi, dnes alebo zajtra budeme mať také vybavenie alebo podobné ako ústavy v Nemecku alebo Francúzsku alebo USA. A potom môžeme robiť úplne iný materiálový výskum. Materiálový výskum jednoducho bez prístrojov, bez technológií, bez mikroskopov, bez skúšobných zariadení nie je možné robiť. Tá fyzika, tá veda pozná mnoho prípadov, kde tá aplikácia prišla až po tisiatkách rokov. Hej. Keď si doberieme napríklad tú magnetickú tomografiu, supravodiče boli niekedy pred 100 rokmi, dajme tomu, objavené, ale až po takmer vyše 50 rokoch sa objavili tie magnetické tomografie, ktoré teraz vidia do vnútra toho organizmu. Čo je tam teda najzaujímavejšie, že tie zákonitosti, ktoré treba pre mikrosvet platili a všeobecne sme ich ovládali, v nanosvete neplatia, sú iné. A práve to, že sú tam tie zákonitosti fyzikálne, chemické, iné, dáva predpoklad skutočne zaujímavých objavov, objavenia zaujímavých nových vlastností materiálov. Samozrejme, že tá príroda je ďaleko pred nami a to je krásne na tom pre mňa ako pre výskumníka. Jednoducho, to je niečo, čo mi hovorí, že sa stále oplatí napriek môjmu veku venovať sa vede a výskumu. Tam sú krásne veci, ktoré ešte nie sú objavené. Niektoré len zabudnuté, že nebol čas na ne, a niektoré skutočne také, že musí dozrieť celková úroveň vedecko-výskumnej práce, zariadení, prístrojov, aby boli objavené.